Byt v Bratislavskom štvrtom obvode. Teraz som v trošku menšom byte, takže by som chcela väčší, priestranejší. Môže byť blízko k prírode. Milujem trošku členitejšiu prírodu, takže lamač ten ma tak ťahá najviac. S priestorom pre celú rodinu. Predstavujem si minimálne 4 izby. Keď prídu deti a keď prídu deti, tak nech majú kde byť. Tak 270 000. Je taký váš strop. Taký strop, som povedala. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.